Je to správca našej stránky Gašpi. Ďalej je to človek, ktorý nám robí všetky návrhy na CD a na neviem či všetko. Ešte som ani nevyprával, kto je balalica dolu. To mám padnúť dnes. Človek sa chod sem. Kde? Čo si teplý? Aký mami? Za tebou? Za mnou. Čo mi zase najebeš? Takže máš. Najebali vás. A ešte jedného človeka, to Bohem má. Nášho Románka, poď sem medzi nás, ktorý je náš Bohem alkoholický. Kde je tá Románka? Pane, ďakujem. Ty si Románka, ty kokot. Románka. Čo ti šramotí na hlave? Povedz nám niečo. Dajme vplyv tomu. Čo ti poviem? Že si malý, že Románka prišla. Lásko, všetci chceme počuť, ako povieš, nebuď sa tu mravce. Mravce sa už nejebú, lebo chodia na... Tak je to. Očarino hore! Očarino! Nepičuj! Ticho, idem krstiť. Cítim som ako kokot. Sa dorazme. Však počkaj, neviem, čo mám obdeť. Neviem, čo mám ojebať. Si mikrofón na... Dobre, odvrátame Lacka a odjdeme od 10 a potom to pokrstí, takže poďme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čo ty jebieš do mňa? Čemu? Čo aj teba mám pokrstiť? Čemu? Škoda by bolo Čemu? Borovičky. Čemu? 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 Laco jebnia! Čemu? Čemu? Sedičku. No? Mám taký nápad. Inak kto z vás by sa chcel niečo opýtať tuto Lacka? No čo by ste opýtajte sa ho volať, čo máte? Nech nám povedz voľačo do života! Nejakú konkrétnu otázku na tuto Lacka? Laco, jak sa má Mariša? Čo sa ma ty chce opýtať? Ideš do extrémnych A rodín? tomu dávať otázku. Laco, je ty Čo sa losa majak? ti Mariša potratila? Ináč teraz nasleduje ďalšia súťaž pre dievčatá, tričko Famous, ktorá súvisí s Lackou. Dve dievčatá sem hore. No jak sem Ktoré chce tričko Famous? Ty sa asi bojíte, čo? Dobre. Ty sa asi bojíte. Čak mi daj otázku. Oto! Táto prost. Laco! Jemeš bravce. Prečo jemeš bravce? Pravte je vem. Pravte chodili dole po rúre. Hore
ide dole Bachorom? Chodili naopak, ty kochot. Starý nav. Laco, Miško ešte hráva s cigaňma ho tenis. Peter. Či Peter? Peter. Miško je oný, papagaj. Keď nehráva cigaň na tenis, ale hráva tenisovú logiku. To ťa dojebal teraz. Cigaň hráva tenis. Čo robí Peter? Rovničko hráva tenis. Nepiču ti koko vasa. Odstav, neboj sa. Najebane ma vlasia naučia. Lacko sa s vami po našom koncerte odfotí, tak potom po našom koncerte si tu zostávate, on tu to bude sedieť a potom sa si to hore bude zafotiť. Ja tu mám rodinu. Poď, Laco. Nejdem si zapáliť, tu mám rodinu. Do počiatku. Zase do mňa jebeš. Poď, ideme si jednúť, poď. Jeden si jebnúť. Nie, ja tu mám rodinu, to počiatku. Ja to jebem. Keď aj pôjdem peši do previde, ja vás jebem. Čo máš? Chyťte ho, skočí medzi vás, držte si ho, hej? Čiže uhnete. Skoč do publika, ako heavy metal, poď, ja tu. Tak s vama sa nedá ani dohovoriť. Všetko sa dá, ideme. Ja mám plakať. Tlieskame. To poďte! Mám vás rád. Král Šumavy.